čakám, v srdci nosím túžbu skrytú. Nech je pieseň táto večná, modlitbou za domovinu. Tebe patrí zem Slovenska, ja nepoznám krajšiu inú. Tebe vďačný národ chová, Slovensku republiku. Vážení hostia, dovolte mi, aby som vás pozdravil v mene hudobnej skupiny Synkopa, vás všetkých našich priaznivcov, poslucháčov a milovníkov dobrej hudby. Je to pre nás taký mimoriadny deň, pretože hlavným bodom tohto dnešného stretnutia bude krst nášho 4. CD nosiča skladieb, ktoré sme zložili podľa, dá sa povedať, podľa vášho priania. Aby boli spievané, aby boli pre vás zaujímavé a hlavne, že ich poznáte. Poznáte ich z tancovačiek, na ktorých sa často stretáme. Takže vychádza štvrtý nosič našich skladieb s názvom Synkopa spiev. Takže slovo má kapelník pán Jan Gašpárek. Ja ďakujem pekne. Tak Jožka je súsed Jana Holého, takže to preskakuje trošku cez plot, tam tí asi dejiny sú. No, ja vás chcem v prvom rade všetkých pozdraviť a som rád, že všetci ste tu, že ste zdraví, že nepotrebujeme kabelu léku pri sebe, že môžeme si dať aj ten štampl, ten je dôležitý. No, takže ja by som vám asi tak v rýchlosti povedal, že jak to bude celé prebiehať, že čo vlastne ideme robiť. No, takže ideme krstiť CDčko a teraz prehrajeme všetkých, celé to CDčko prehrajeme, aby ste vy počuli a videli, že čo vlastne ideme krstiť. A čo z neba, na čo tá láska dlhochodú, z čiernych riad odsrie si vás a máte chuť hrať pri. A práve úsmev hladí jej tvár, spieva a samotná. Nalež mi vína a vína nech mám, nápel veselý. Malvína nech nás nič viac nedelí. Hej, Malvína nech spá, má každý to, čo mám rád. Nalievaj stále, keď máš to nič mám, muziky, ktorú rád hrám. Posíkrát ti dávam román, ty stichej ako pár a môjho srdca žiel. Odišla si nevienka, nič živote svet nezahodí. Zostal som navždy sám, no stále rád ťa mám. Ak lásku pre lásku je správne
krásny úsmev, spomienky romantické, tak teda počúva skúsme, tie spomienky romantické. Časy úsmevné, tie časy úsmevné, smícha šťastie, prechádzky nocou, so starým otcom, dávno časov, iba deští, a proti nosí, a ešte časy, na viac vrejmou. Zlatý vek po rieku zašiel, spomienky zostávajú. Zlatý vek po rieku zašiel, len spomienky zostávajú. Odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Nemáte starosti. Šľudne odídeš, aspoň mi sa dívaj. Podaj mi rúčku, mančku, opri si o mňa hlavičku. Nech ťa na hrele čiernotie postrám. Milé dámy, vážení páni, vážení členovia hudobnej skupiny Synkopa, dovolte mi, aby som vás a ja čo najsrdečnejšie privítal tu u nás v Kultúrnom dome Borskom Mikuláši. Zároveň by som chcel poďakovať členom Synkopy za pozvanie na toto milé kultúrne podujatie a krst ich nového CDčka. Poďakoval by som im aj za ich reprezentáciu, vlastne, že nereprezentujú len sami seba, ale aj našu obec. Borský Mikuláš prostredníctvom médií, televízie, nakoľko vystupujú aj v televízii Šláger. Zároveň chcem povedať, že sú aj dobrým vzorom pre naše mladšie hudobné skupiny, ktoré v obci máme od tých najmladších asi hudobnú skupinu Magdalénka, Storm, Búranka, takže majú čo tí mladší robiť, aby ich napodobnili, lebo nakoľko, jak tu bolo povedané, už to je 4. CD-čko hudobnej skupiny Synkopa. Samotnému CD-čku ja by som poprial, aby sa dobre počúvalo, aby si našlo medzi vami čo najviac priaznivcov, a nemám o to strach, lebo ako tak vidím, je vás tu veľa, všetci sa dobre bavíte. Takže ešte raz, nech sa dobre počúva a všetkým členom čo najlepšie zdravie, nech im to dlho hrá a vám všetkým nech sa tu dobre bavíte a prežijete ešte pekný zvyšok nedele. Ďakujeme pánovi starostovi. No a odozdávame slovo Jankovi Gašparkovi, ktorý nám pomáhal metodicky pri nahrávaní toho CD-čka. Tak, dobré po obede, ja vás všetkých zdravím, milí priaznivci dobrej, poctivej muziky, ktorú si dneska určite užijete. Ja si najviac cením na hudobnej kapele Synkopa ten ich zápal pre vec, že stále ešte aj v tom dôchodcovskom veku sa zlepšujú a každý, kto si kúpi toto CD-čko, tak na tom CD-čku bude počuť to, čo bude počuť aj dnes.
na tejto tancovačke. Nie je tam skoro žiadny rozdiel, pretože tak, jak to CD-čko je nahrané, tak aj kapela Synkopa hrá. A to sa dneska už moc nenosí, ani sa to moc nevidí vo svete. Takže preto je pre mňa, jak pre profesionálneho hudobníka, je toto CD-čko o to cennejšie, samozrejme aj preto, lebo som rodinne spriaznený s určitými členmi a mám rád ich zápal a ich hudbu, ktorú robia. Takže nech sa CD-čku darí veľmi dobre, nech sa páči, dobre počúva a nech sa vám pri ňom aj dobre pri krbe doma tancuje. Ďakujeme Jankovi Gašparkovi. Prosím o slovo aj Jožu Slobodu, našeho celoživotného, dá sa povedať, celoživotného priateľa. Dobrý deň, vážení priatelia. No ja by som len v krátkosti, tak všetci mňa poznáte snad. Ja som s Borským Mikulášem veľa prežil, dokonca som tady aj pracoval, hneď tady u Pikálku. Je to možné? Ty si niekedy aj pracoval? Optaj sa tam tých dviech bab. To je novota pro mňa toto. Tu špórka som si nadobudel. No ale potešilo mňa, že si mňa vybrali za krstného otca. Takisto som s nima trošku dlej hrával pekné spomienky, hlavne aj na Borský Mikuláša, lebo som ho spoznal, jak je veľký. Dneska už ho nepoznám, lebo je väčší. No a co sa týka tohoto CD-čka, je to obdivuhodné, že títo chalani, všetká čest, že v takom veku robia takú dobrú, krásnu, živú, hlavne živú muziku. A prajem im, nech sa im to CD-čko dobre prodáva a nech sa dobre aj počúva. Ešte raz, nech sa tomuto CD-čku darí, myslím si, že sa bude. Je vás tu hodne, je tu moc ľudí, je tu moc črepín, takže všetko dobré a dobrú zábavu s týmto CD-čkem. Ja ešte využijem túto chvíľečku, pretože cítim to tak, že musím. Chcem sa poďakovať týmto mojim 4 kolegom, že sa toho tak zúčastnili a že všetko to pretavili do tých reproduktorov, do tých nástrojov, co ja som tam popísal všetko. Koľkokrát sa mi to zdalo, že sú to nezmysly, ale vidím sám, že oni s tým niečo dokázali urobiť. Že to pretavili. Ja im srdečne ďakujem a ďakujem aj pánovi starostovi Janičkovi Gašparkovi, ďakujem aj Jožovi Slobodovi, že došli sem a že nám to nejak pomohli okrstiť a nech nám nadále sú naklonení aj pán starosta, aj všetci. Aj vy všetci. Aj vám ďakujeme všetkým, že ste tu, lebo bez vás by sme to ani neokrstili, ani by sme to neboli. Asi som vtedy doma nebol, keď pánu krásy dostal. Mám v
Zúčastnili ste sa dneska našeho krstu CDčka 4. v poradí. Ste taký náš aj bežný host, že teda keď nejakú tancovačku robíme, chodíte tam. Chcel by sa vás opýtať, je to niečo toto mimoriadne, tento krst? Ako sa tu cítite, jak to posudzujete, celé, jak sa bavíte? No, takto ti poviem, kamaráde. Ja osobne, keď mi je nejak špatne, tak si pustím šláger a som nahnevaný, keď tam nehraje synkopa, rozumieš? Pretože u nás synkopa to je jednička, to je naša krevná záležitosť, pretože bez synkopy ja mám moju priateľku a tá, keď hraje nejaká dýchovka, lebo ja neviem co, říká, prosím vás, proč tam nepustíte tú synkopu, však už ste to dávno nepustili, co robíte, to je len tých takých všelijakých tam púšťate. Tak ja hned musím, mám tam CDčko, zapnem, aby uspokojil, tak musíme pustiť synkopu. Toto sú naši ľudia, rozumíš to? Bez nich to je hotovo. Tak som rád, že synkopa má vo vašej rodine také miesto. Prvné miesto. Čiže po obede nejde zákusek, ale synkopa. Alebo po večeri. Tak, áno. Ono nás volá síce aj nohy. Máme tady po operácii nohu. Ale jak hraje synkopa, ja ti poviem, kamaráde, že vierte mu, lebo ne. Ide to aj s týma bolesťama. Hudba, normálne to vylečí. No a chcem sa vás opýtať, jak sa vám tu páči v Borskom Mikuláši? No, nakoľko som tu prvýkrát, tak je to super. Krásne podujatie, spev, hudobníci, do tanca sa hrá, tak je to dobré. Čiže bavíte sa dobre? Bavíme sa výborne. To sme velice rádi, dobre. No a chcem sa vás opýtať, či trebárs u vás doma máte aj naše nejaké CDčko, nejaký náš nosič, či si ho púšťate, alebo či si to púšťate len na šlágri? No, bohužiaľ, nemáme žiaden nosič. Na vašem podujatí som prvýkrát, aj prvýkrát vás počujem. Ináč ako je to super. Dobre hrajte, ste šikovní. Aničko, ja ťa zdravím teda, že seš, ide to, že seš konečne tady na tej našej zábavie, lebo prvýkrát seš tu, sa mi zdá, že? Prvýkrát seš tu, no. Tak ja mám takú obligátnu otázku a to dávam každému a vystačil som už pieť trochu s ňu, že jak sa ti tu ľúbi. Mne sa tady ľúbi strašne moc, ešte som na takej akcii teda nebyla. A myslím si, že do budúcnosti pôjdem znova, keď teda ešte vy budete hrať. Áno? Áno. Takže že môžeme sa tešiť. A aj ste si kúpili naše CDčko? Áno, máme 2 CDčka, jedno darujeme. Máme aj tombolu, síce sme nevyhráli, ale o toto je lepšie, ako táto zábava sa nám ľúbi. Tombolu ste nevyhráli? No to nás mrzí, ale aspoň dojdete aj na budúce. A na budúce určite vyhrajete.
Hej, synečku, čo stropu tehol, že sej cerečke, cukru rozmázal. Že sej cerečke, cukru rozmázal. Tak môžem to brať tak, že sme ťa trošičku vyléčili? Ja už dneska nie som žiadny nemocný, ale... Nebude žiadne tabletky, už nemusíš užívať nic. Proste dojdeš večer dom, spravíš si hygienu a pôjdeš pekne spať, bez toho, že by užil nejaké léky. Však tu si nejakú štampličku dal. Bez tabletku určite áno. A je to 100%. Beriem to úplne super, čo sa tu deje na Búroch, že tu sú aj takoví ľudia, ktorí sem chodia z druhých dediny a skončí to vlastne nejakým tým happy endom na konci. Vážení priatelia, ďalší pán, ktorého synkopa vyliečila. Ďakujeme pekne.